Hľadáte priestranný trojizbový byt blízko centra Bratislavy? Ja som David Korbel z realitnej kancelárie Expat Expert. Poďme sa spolu pozrieť, čo dnes pre vás máme. Tento byt sa nachádza na Martinengovej ulici a má výmeru 82 m² plus 12 m² na terase. Disponuje veľkou otvorenou kuchyňou s obývačkou a 2 spálňami. Okrem kompletnej rekonštrukcie v roku 2017 je veľkou výhodou aj množstvo úložného priestoru naozaj v každej miestnosti. Mňa osobne najviac zaujal tento tichý vnútroblok plný zelene. Ak táto ponuka oslovila aj vás, neváhajte ma kontaktovať.